Ak je teda niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci sa pominuli, hľa všetko sa stalo novým. 2. Korinťanom 5.17. Nebeský Oče, ďakujem ti, že v Kristovi som novým stvorením. Staré sa pominulo, moja minulosť, moja hanba, moje zlyhania a ty všetko urobil si novým. Pomôž mi kráčať slobodne a v identite, ktorú si mi dal. Denne obnovuj moju mysel, aby som žila v súlade s tým, kým podľa teba som. Ďakujem ti za moc premeny, ktorá prichádza skrze tvojho ducha. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že som nové stvorenie v Kristovi. Staré je preč a prišlo nové. Ja kráčam slobodne v cieli a božskej identite. Moja minulosť ma už neurčuje, určuje ma Ježiš. Každým dňom som silnejšia, odvážnejšia a viac sa mu podobám. Ja dnes vyhlasujem, že žijem ako svedectvo Božej premieňajúcej sa moci. Amen.